Čaute všetci v novom Still Brain Road videu. Dneska budeme otvárať nejaké, neviem, krásne lucky bloky, vidíme lucky block admin. Tieto lucky bloky som dostal krásne z admina BIOSu, áno. Takže dneska budeme otvárať tieto krásne lucky bloky, áno, viete, už zase hovorím dneska, dobre. Takže začneme s jakým lucky blokom jaký lucky blok začneme otvárať? Sorry. Dobre. Takže ja by som začal s týmto. Takže je aura farmiť, jupi, čo úplne aura, ale si Lord Momenitos, tak to je aura. Áno, lucky block gold, admin. Aura farmiť. 2, otočím sa. Aura farmím, 2, bum. Alessio, ďalšia aura farmenie. A bum. Na ktorý lucky block ideme teraz? Admin, otváraj. Čo mi pane? Aura farmím, zase aura farmím. Čo mi pane? Bum, bež, choď. Ale ja tu nebudem. Ale si choď preč. Tu máme Sotopatrix. Je to dosť vzácný lucky block. Už ho nedostanete. Tento lucky block budem šetriť na video, ktoré budem natáčať o 3 mesiace, že otváram Sotopatrix lucky block, je to star klasikom, áno. Tieto tu má. Potom bude tak vzácne, takže áno. Potom zrobím také video o 3 mesiace, takže môžete sa tešiť. Dajte odber a like, ok, dobre, poďme ďalej. Dobre, takže slyš. No nebež, áno. Dobre, takže poďme mi začať so normálnym lucky blockom na druhom poschodí. Dobre, tiež si, tu je. Otvor. 2 za sebou. A bum. Los Orcalitos. Fuj, idem to selnúť. Seluj. Dobre, čo mi padne? Los Orcalitos. Čo máte s tým? Los Orcalitos. Fuj, otvor. To nám má krásny pipi, potáto dajvaj aj Buntejo dajvaj tiež. Ja Los Orcalitos a Los Momenitos. Fuj. Najradšej by som ich tak vymazal z tejto hry, keďže som sám, takže poďme otvoriť, čo ideme? Ešte tu mám gold, ok. Bež. No nebež, no áno, choď preč. Zrobíme si jedno kolečko a vrátime sa. To je nový luck. Los Momenitos. Dobre, otvor. Čo mi padne? Potom kolečko zrob, takéto, v takomto kamere. A vráca. A padne ti Los Momenitos. Vieš, lebo ty lietáš. Los Momenitos, lietať. Dáva to zmysel, dobre? Otváraj, Los admin. Otváraj, daj, bež. Šprintuj. Kolečko, rýchlo, na Los Momenitos. Chcem Los Momenitos. Yes. Tung sa. Tung tank. Ukáž, čo? Máme ďalšie bejské. Už mám také žene, také, že Los admin, dobre. Takže poďme otvoriť buď admin, alebo secret. Viem, že zo secret mi padne 100% secret, takže idem otvárať tento admin. Tento lucky block admin je celkom dosť vzácný, takže to, čo mi padne, tak si asi nechám. Dúfam, že to bude nejaký Saminy Fatiny. A čo to je? Alessio. Ja tu nebudem. To je nejaký... Dobre. Posledný lucky block. Secret diamantový. Jupi. Otváraj. Žiadne tortuginy, žiadny polospod. Isok Sekola. Áno, chcem ho. Ja tu Takže, áno, najlepší príjemný, čo som dneska dostal, je tento tu na brejnot. Tortuginy Dragon Frutini. Je to super brejnot. Takže užím si tento tunel, že krásne, že som dostal takých super brejnotov. Ak sa vám páčilo Still Brain Road video, otváranie lucky blokov, áno, tak čaute.